Pokiaľ ide o moju agendu, budem pokračovať v tom, čo som hovoril našim občanom pri osobných stretnutiach s nimi. Teda v zahranično-politickej oblasti sa chcem angažovať, v zahraničnom výbore. Chcem pokračovať ako predseda delegácie pre Balkán v oblasti rozširovania Európskej únie smerom na tento región. Samozrejme, že najskôr sa nám treba presadiť. A chcem aj túto funkciu využívať pre slovenské záujmy, pre propagovanie alebo otváranie dvier pre slovenské firmy, ktoré Slovensko má veľmi dobrý zvuk na Balkáne a treba to využiť a preniesť aj do hospodárskej oblasti. Určite by to bol prínos aj pre naše firmy a pre naše hospodárstvo. Okrem toho chcem, tak ako som to avizoval v kampani, sa angažovať v jednej novej pre mňa oblasti a agende, a to je starostlivosť do seniorov, o 50-tníkov, ktorí stratili zamestnanie, o kvalitu potravín, o kvalitu životného prostredia, teda tých vecí, kvôli ktorým sa mnohí naši ľudia ešte necítia byť členmi Európskeho Ačka, pretože vidia, že ich partneri zo západoeurópskych krajín môžu lepšie využívať tie výhody, ktoré im v tomto smere poskytuje Európska únia. Takže chcem si nájsť miesto v nejakom výbore, kde budem môcť túto svoju agendu presadzovať, aby to naozaj tí ľudia, ktorí pociťujú to, že ich európsky sen sa zďaleka ešte nenaplnil, aby sa im pomohlo zo strany Európskej únie, pretože sú prostriedky, fondy a Slovensko by ich malo čerpať o mnoho efektívnejšie.